Máme za sebou týždeň v znamení konsolidačného balíka. Je to zlé, oni vlastne robia najväčšiu daňovú reformu v novodobej histórii Slovenska. O daňových reformách by sa malo diskutovať, argumentovať v dostatočnom predstihu, ale vláda sa vyhovára na nejaký okamžitý časový tlak, ktorý je samozrejme nepravdivý, a kebyže sa zahráme na politických marketérov a stratégiou, tak pochopiteľne by sme im odporúčili úplne to isté. Urobte to radikálne, urobte to rýchlo, ľudia sa nestihnú zorientovať, vy to schválite a už sa s tým nebude nič robiť. Dovidenia. Zvýšených daní absolútna väčšina v pomere k veľmi skromnej kôpke šetrenia na strane verejných výdavkov. A práve preto sa nedá hovoriť o ozdravovaní verejných financií a ani nazývať tento balík šetrením. Čo sú podstatné kusy tohto koláča, odkiaľ plánuje vláda získať najviac peňazí a že to nie je ani tá 23% DPH, ale daň z finančných transakcií. To, či je firma zisková alebo nie, veľmi závisí od toho, ako sa jej darí. Takže pochopiteľne sú roky, keď firma žiadnu daň z príjmov neplatí. Alebo firmy dokážu nejakým spôsobom účtovne a výrobne optimalizovať, aby platili daň čo najmenšiu. O mnoho efektívnejšie z pohľadu štátu je zobrať si tie peniaze z tržieb. A to je transakčná daň. Bez ohľadu na to, či sa firme darí alebo nedarí, ona túto daň bude musieť platiť. A i napriek tomu, že tá sadzba sa zdá byť maličká, 0,4%, tak bude mať obrovský výnos a dohromady by živnostníci aj firmy mali zaplatiť zhruba 690 miliónov eur. S Radovanom Ďuranom hovoríme aj o tom, ako sa zvýšenie sociálnych odvodov ako mávnutím čarovného prútika mení na čistú daň, že by sa celá konsolidácia mohla odohrať aj čiste na výdavkovej strane a kedy by skutočne išlo o ozdravný plán. Vítajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Už niekoľko dní nielen my, ale celá krajina žije konsolidačným balíkom, ktorý predstavila vláda. No a ty ako ekonomický analytik, ktorý sa práve verejným financiám venuje, si celý týždeň na roztrhanie. Napriek tomu, že mám v kancelárii stôl vedľa teba, musíme si tento podcast nahrať nakoniec na diaľku Bratislava-Praha. Takže som veľmi rada, že ťa v podcaste môžem privítať aj ja. Vítaj Radky, pekný deň do Prahy. Ja prajem tiež pekný deň a aj z Prahy. Myslím, že je tu krásnejšie ako v Bratislave teraz. Myslím si, že je a nie je to len počasím. Tá daňová smršť je veľká a že už 3 dní tu vzájomne konzultujete v kancelárii v jednej miestnosti v druhej, čo všetko jednotlivé opatrenia znamenajú, koho sa týkajú, aký mechanizmus má platiť. No a samozrejme prepočítavate, vyčísľujete a rozprávate sa o tom, že ako to teda je. A to hovoríme o vás, skúsených ekonomických analytikoch. No a ako sa má v tomto konsolidačnom balíku potom zorientovať bežný človek? To je presne ten kľúčový pojem, že ten konsolidačný balík je taký veľký a zložitý, aby sa v tom bežný človek práve rozhodol, že radšej sa v tom ani nebudem orientovať. To je veľmi trefné. Áno, presne. Aj ja to tu tak mám v pokračovaní, že cieľ sa vlastne týmto zdá sa vydaril, že poriadne tomu z verejnosti nerozumie takmer nikto. No a práve preto tu sedíme, aby sme, alebo ty stojíš, aby sme aspoň čo možno najviac z tých najdôležitejších častí opatrení, ktoré predstavila vláda, objasnili. Kým k nim prejdeme jednotlivo, v rýchlosti ešte pozadie. Konsolidácia pre nasledujúci rok je aj ako požiadavka EÚ nastavená na minimálne 1,5 miliardy eur. Súčasná vláda sa ale rozhodla pre údernícky postup, splniť plán na takmer dvojnásobok a dosiahnuť až 2,7 miliardy. Poďaľ to by to znelo aj dosť dobre, lenže ako vieme, rozhodli sa ísť na to cez zvyšovanie daní a len veľmi skromne pridali čosi na strane znižovania výdavkov štátu. Dve otázky. Ty hovoríš a spomínal si to už aj vo viacerých rozhovoroch počas týždňa, že konsolidácia pre budúci rok by sa bez väčších problémov dala urobiť aj čisto na strane výdavkov. Ako je to možné? A ako by to vyzeralo? No prečo to nerobia? No tak to bolo veľa faktov dohromady, ale znižovanie na strane výdavkov má taký jasný rebrík od najväčších po najmenších. Najväčší efekt je natvrdo zrušenie 13. dôchodku, ktorý je poskytovaný teraz neadresne úplne všetkým. Alebo to je 800 miliónov, že? To by bolo viac ako 800 miliónov. A ak by sme ho ponechali na také nejaké úrovni, ako sme poznali pred rokom 2020 alebo 2021, tak by sme sa dostali na nejakých 300 miliónov. A druhým veľkým opatrením je skutočné znižovanie výdavkov na zamestnanosť vo verejnej správe.
To sa čiastočne deje aj v tom konsolidačnom balíku. Je tam pokles výdavkov na úradníkov platených priamo zo štátneho rozpočtu a hovorí sa tam aj o pomalšom raste platov zdravotníkov, ale ono je možné rozbehnúť diskusiu o znižovaní počtu zamestnancov v celej verejnej správe. Oni nám tu sľubovali 30% zosekanie hneď niekedy zo začiatku svojho vládnutia a potom skutek utek. To vtedy sa pravdepodobne Fico odkazoval iba na tých zamestnancov platených zo štátneho rozpočtu. Takže z 30 je 10% úspora, ale my potrebujeme zmeny v územnej samospráve tak, aby došlo k redukcii počtu úradníkov, ale hlavne k zlepšeniu služieb. A štát dokáže zmeniť napríklad formu financovania vysokých škôl, ktorá bude tlačiť vysoké školy do znižovania počtu zamestnancov, pretože nám radikálne klesol počet študentov vysokých škôl, ale počet učiteľov na vysokých školách sa zmenil minimálne. Áno, tu pripomínam, prepáč, krátka vsúka, tiež jeden náš podcast Inés na dnes s kolegom Robom, kde sa práve tejto téme vysokých škôl a presne tomu, čo si povedal, venujeme. A potom, ak by sa podarilo ušetriť alebo znížiť platy vo verejnej správe ako celku, tak ten základ je viac ako 14 miliard eur, takže aj 5% úspora by znamenala 700 miliónov eur. Pomerne veľký balík. To už je ten rodičovský dôchodok. No, rodičovský dôchodok je 300 miliónov. Pardon, 13. Tak, 13. dôchodok, porovnateľné s 13. dôchodkom. Ja ako by som vlastne mohol aj ten konsolidačný balík pochváliť, pretože ako škrtá tie veci, ktoré sme dlho hovorili, že by sa mali škrtať, a jednou z nich je rodičovský dôchodok. Sice to robí, ako to robí, tým, že vstupuje do systému 2%, ale ono nie je moc veľa ciest, ako to urobiť, pretože ústava požaduje výplatu rodičovského dôchodku, ako vláda to vlastne kvôli ústave urobiť musí. A buď to urobí s odvodov, tak ako sa to deje ešte tento rok, alebo to urobí z daní. No a vymýšľať ako ďalší systém asignácie dane z príjmu fyzických osôb, špeciálne na rodičovské dôchodky, tak za to by sme ich asi ani my nechválili. Ale samozrejme mala ešte tú tretiu možnosť, ako prísť do parlamentu s jedným konkrétnym návrhom a povedať, pozrite sa, rodičovský dôchodok bola blbosť od začiatku, tak poďme sa s ústavnou väčšinou dohodnúť na tom, že to zrušíme. A opäť, tak nepopulárne ako zrušiť 13. dôchodok a už je nám jasné, prečo to týmto smerom nejde. Ak sa môžeme ešte zastaviť pri tej asignácii 2%, a teda aj v nadväznosti na ten rodičovský dôchodok. Ja sama si nie som istá, počas toho, ako som si cez týždeň chystala aj tento scenár. Ujasníme si to, niekde na mňa vyskočila aj taká správa, že ono sa nemusí tie 2% deliť medzi nejakú neziskovku, ktorej chceš venovať, a tvojich rodičov, ale že vlastne dokopy ty môžeš asignovať až 6%. Je to tak, alebo to je mimo? Neviem, ja som toto som si ešte nestihol prečítať pomedzi ostatné tie materiály, takže neviem. Jasné, tento ani nie je až tak dôležitý. Toto ani nebudem strihať, pretože krásne to potvrdzuje to, aký veľký obrovitánsky spletenec to je, a že napriek tomu, že celý týždeň tým žiješ od rána do večera, tak predsa len sú veci, ktoré ešte v tom nie sú úplne jednoznačne jasné, aby si v tom človek spravil prehľad. No, navyše celý balík chce vláda presadiť razom v zrýchlenom konaní. No práve takáto veľká daňová reforma výsostne patrí medzi zákony, kde poriadne pripomienkové konania a verejná diskusia by malo byť snáď absolútnou nevyhnutnosťou. Ako je vôbec možné, že s tým prichádzajú v septembri, jednak necelý mesiac predtým, ako má byť schválený rozpočet na ďalší rok, a zároveň až takmer presne rok po svojom nástupe k moci? Kritizovali predchádzajúce vlády Hegera, Matoviča dennodenne predtým, ako zvíťazili v tých minuloročných voľbách. Nemali náhodou mať už dávno všetko perfektne pripravené, prepracovaný konsolidačný plán, ktorý mali predstaviť okamžite po nástupe? No tak si to viac menej v tej otázke celé povedala. Je to zlé, oni vlastne robia najväčšiu daňovú reformu v novodobej histórii Slovenska. O daňových reformách by sa malo diskutovať, argumentovať v dostatočnom predstihu, ale vláda sa vyhovára na nejaký okamžitý časový tlak, ktorý je samozrejme nepravdivý, a kebyže sa zahráme na politických marketérov a stratégiou, tak pochopiteľne by sme im odporúčili úplne to isté. Urobte to radikálne, urobte to rýchlo, ľudia sa nestihnú zorientovať, vy to schválite a už sa s tým nebude nič robiť. Dovidenia. A už budú Vianoce.
Pri tejto téme a pri verejnej diskusii, nielen pri tom ohlasovaní, počúvame, že ide o ozdravovanie verejných financií či šetrenie. A týmto formuláciám sa nevyhlo ani takmer žiadne médium. Uveď to teraz, prosím ťa, na pravú mieru, čo to reálne celý tento balík znamená pre deficit, dlh a aj samostatnú hospodársku silu Slovenska. To je štandardná politický, marketingová hra, keď znižovanie deficitu sa automaticky označuje za ozdravovanie verejných financií, pretože to má takú pozitívnu konotáciu, že ako robíme niečo dobre. Lenže to, čo robíme my, zvyšovanie daní, je, že my sa snažíme zafinancovať deficit alebo znížiť deficit, ktorý vznikol kvôli tomu, že sme strašným spôsobom zvýšili výdavky, ktoré používame veľmi neefektívne. Takže to, ako by sme povedali, že alkoholík, ktorý mal nadmernú spotrebu alkoholu, tak zvýšili mu plat a on ozdravil svoju rodinnú finančnú bilanciu, že bude piť na menší dlh od krčmára. Furt pije na sekeru. Že naďalej pije rovnako. A furt pije rovnako veľa, ale zvýšili mu plat, takže ozdravil svoj rodinný rozpočet. To prirovnanie k alkoholikovi pri tom, akým spôsobom už celé roky sa tu potácajú opatrenia ohľadom verejných financií, je také smutné, ale celkom trefné. No tak je to odkaz na Ľudovíta Odora. To je jeho prvotná metafora, že fiškálny alkoholizmus, a ja si myslím, že to korešponduje s tým, čo sa deje, pretože ten spôsob šafarenia s verejnými financiami na výdavkovej strane je taký, ako keby boli mysle politikov zahmlené hladinkou. Áno, takže nejde ani o šetrenie a ani o ozdravovanie. Tá ošetrenie ide v menšej miere, výrazne v menšej miere, že ide predovšetkým o zvyšovanie daní. Áno. Spomeňme teraz, ako sa už dostávame k tým jednotlivým opatreniam bližšie. Na začiatok hneď tie jediné chuďatka 3, ktoré sa teda z toho celého balíka nachádzajú práve na strane znižovania výdavkov, presne teda to, tá časť šetrenie. No, pri šetrení sme spomínali to znižovanie platov, platených zo štátneho rozpočtu. Potom je tam spomalenie valorizácie platov zdravotníkov. Tu opäť nám vznikol na Slovensku nejaký platový automat, ktorý je presne tým nešťastným opatrením, ktoré plošným spôsobom zvyšuje všetkým platy a vlastne garantuje nárast platov, čo eliminuje aj zmysel vyjednávania o platoch, ktoré by mali reflektovať rozdielny výkon, rozdielny prístup k práci, rozdielne skúsenosti a podobne. Ale aspoň to, že našli odvahu, uvidíme, že nakoľko to vydrží a či sa o 2 roky nedobehne to, čo sa zamrzlo na tento rok. A tým ďalším spôsobom je teda zníženie daňového bonusu na dieťa. Ale tu sa dá o tom viesť debata a my by sme mohli natočiť jeden celý podcast o tom, pretože to sa deje za prvé obmedzením počtu poberateľov tým, že sa bude vyplácať iba na 18-ročné dieťa. Takže nám tu vznikne systém, keď máme prídavok na dieťa, ktoré budeme vyplácať aj 25-ročnému frackovi, ale daňový bonus budeme vyplácať iba do 18 rokov. Jeda, takže ďalší guláš. A potom je tam zníženie hodnoty toho bonusu, ale zase ten daňový bonus bude priznávaný aj ľuďom, ktorí majú minimálne príjmy. Takže ten systém vytvára také podivné motivácie, keby som to zjednodušil, tak ako muž s veľmi dobrým príjmom, ktorý má firmu, stratí nárok na daňový bonus, lebo bola nastavená hranica príjmu, ale jeho manželka, ktorá nemusí robiť, nechodí robiť, sa zamestná na polovičnú minimálnu mzdu a tým pádom si tá rodina siahne zase na daňový bonus. Takže to je príklad toho, ako to dopadne, keď sa horúcou ihlou riešia takéto zmeny na poslednú chvíľu a nediskutuje sa o tom. No a potom je ten rodičovský dôchodok, ktorý som spomínal, že ten by mal byť zrušený a týmto spôsobom bude výrazne eliminovaný. Ale chýbajú tam strašne dôležité veci a to sú vlastne úspory v prevádzke štátu, zlučovanie organizácií a hlavne obmedzovanie výkonu štátnej a verejnej správy. My proste potrebujeme osekať kompetencie a osekať činnosti, ktoré netreba robiť. 2-3 príklady. Ja som sa len teraz dostal k jednému citátu od Petra Druckera, to bol majster, myslím, že marketingu alebo operačného manažmentu, a ktorý hovorí, že nič nie je zbytočnejšie, ako robiť s obrovským zápalom niečo, čo by sa nemalo robiť vôbec. A to platí aj na verejnú správu, aj keď tam ten obrovský zápal zase nie je úplne vždycky prítomný.
Ale to, čo má byť digitalizované, má byť digitalizované a má byť jasná stratégia, ktorí ľudia prídu, ktorým sa zmení práca alebo prídu o ten výkon činnosti tým, že sa niečo digitalizuje, to na jednej strane, na druhej strane. Ja často používam ten príklad, ako ministerstvo financií kontroluje ceny potravín a píše správy o tom, čo je absolútne zbytočná činnosť, ktorú robí aj tak štatistický úrad, máme Sojku, ktorá to môže kontrolovať, tak na čo do toho pletiete ešte ministerstva? Dobre, potom ešte čiastočne, alebo keď hovoríme o nejakých tých pozitívnych častiach, tak určite môžeme spomenúť daň pre SZČO, ktorá je 15% až do 100 000 eur, tam sa teda ten limit zvýšil. To bolo 50 000 predtým? Áno. Dobre, a potom tu máme ešte aj daň z príjmov právnických osôb, teda pre firmy, ak je ich zdaniteľný príjem do 100 000 eur, tak tam je tiež 10%. No a opäť toto by mohlo, aj teda znie to fajn, a teda neocitli sa tam zvýšené dane a odvody pre fyzické osoby, teda aj pre SZČO. No a to je vlastne taká dobrá správa, nie? Nie. Pretože tu sa vláde podarilo urobiť taký veľký trik na verejnosť, ktorá si neuvedomuje jednu základnú skutočnosť, že vláda ich zdaňuje aj prostredníctvom odvodov. My sme sa pred časom báli, že vláda príde s návrhom, že zavedie 30% a 35% sadzbu dane z príjmu fyzických osôb a chcela na nej vybrať nejakých 100 miliónov eur. A argumentovali sme proti tomuto kroku, pretože to povedie k ďalšiemu odlivu kvalifikovaného personálu zo Slovenska do zahraničia. A teraz to v tom balíku nie je, ale je tam zvýšenie maximálneho vymeriavacieho základu na platenie sociálnych odvodov. Ten sa má zvýšiť zo 7-násobku na 11-násobok. Je to šialené, pretože efektívne na Slovensku nárok na dávky vzniká len do 3-násobku výšky vymeriavacieho základu, do 3-násobku priemernej mzdy. Takže teraz budú na Slovensku ľudia, ktorí majú veľmi vysoký príjem, povedzme 10 000, 11 000 eur, ktorí 2/3 alebo skoro 3/4 svojich sociálnych odvodov zaplatia vo forme dane. Nevznikne im žiadna dávka z toho. Že tie odvody, ktoré zaplatia, si štát zoberie. A zhodou okolností má štát na tomto kroku vybrať necelých 100 miliónov eur. Je to de facto to isté ako zvýšenie, ako zavedenie týchto nových sadzieb. Akurát vláda tak trošku, poviem to neslušne, vydrbala s územnou samosprávou, lebo keby to urobila prostredníctvom dane z príjmu fyzických osôb, tak tie peniaze idú územnej samospráve, ale keďže to bude na odvodoch, tak tie peniaze vláda ušetrí na dotácii do sociálnej poisťovni, ktorá ide zo štátneho rozpočtu. Takže to ostane pod jej kontrolou. Tio, no nie je to nádhera? Akože taká marketingová stratégia, ako si aj predtým spomínal, že to je dokonale prepracované, nikto si to nevšimne a ešte vlastne tým získaš na dvoch frontoch. To je neskutočné. A to je, pripomeniem, presne tá skrytá daň, ako si ho aj ty nazval, progresívna daň skrytá v odvodoch. A napísal si o tom publikáciu ešte predtým, ako sa to zvýšilo, a už vtedy tam boli obrovské rozdiely, respektíve obrovský objem peňazí, ktoré teda sú de facto čistou daňou, ako hovoríš, a už vôbec nie nejakým sociálnym odvodom, z ktorého neskôr máš mať nejakú tú sociálnu dávku. Jedinú vec, prosím ťa, ešte pripomeň. Hovoril si o tom, že keď má niekto naozaj vysoký príjem 9-10 000 eur, tak ja by som rada zdôraznila, že ono to není iba pri takto veľmi, veľmi vysoko zarábajúcich ľuďoch. Tam je ten rozdiel najmarkantnejší, taký akože obrovitánsky, ale už sa to deje aj pri oveľa nižšom príjme, tak ešte toto prosím ťa doplň. Napríklad nárok na dôchodkovú dávku sa začína znižovať už pri príjme okolo 1800 eur. Takže netýka sa to skutočne len ľudí s extrémne vysokými príjmami alebo nadštandardnými príjmami, ale už aj človek, ktorý má 2000 eur, tak reálne časť zo svojich odvodov posiela ako daň. A taký človek, ktorý má napríklad už tých 9000, tak ten na tejto dani, odvodovej dani, zaplatí dokonca viac, ako zaplatí na dani z príjmov fyzických osôb. Takže to ako reálne významná daň. Šialené. Pripomeniem teda, že publikácia sa volá Progresívna daň skrytá v odvodoch a tiež sme nahrali k tomu aj podcast. Linky tiež pripojíme do popisu podcastu. Späť k tým jednotlivým daniam.
zaznieva, že najväčší diel z celého, alebo vďaka tomuto celému konsolidačnému balíku prinesie práve časť zvýšenej DPH na 23%, ale už vieme aj z toho, ako si to ty viackrát komentoval, že toto v úvodzovkách čestné miesto patrí iným a že tým víťazom sa stáva daň z finančných transakcií, ktorá je taká nepovšimnutá, ona sa tam tak akože schová, prebila to strašne tá plná daň, tých 23% DPH na knihy. Tak poďme k tomu, o čo tam ide, prečo je to tak zásadná vec a prečo vlastne, ako to je, že tá má priniesť najväčší objem tých peňazí. Keď štát chce zobrať peniaze podnikateľom, tak štandardne to robí s tým, že im škrtá zisk alebo zmenšuje im zisk doteraz o 21%. A to, či je firma zisková alebo nie, veľmi závisí od toho, ako sa jej darí. Takže pochopiteľne sú roky, keď firma žiadnu daň z príjmu neplatí. Alebo daň z príjmu podnikateľských osôb nezaplatí. Alebo firmy dokážu nejakým spôsobom účtovne a výrobne optimalizovať, aby platili daň čo najmenšiu. O mnoho efektívnejšie z pohľadu štátu je zobrať si tie peniaze z tržieb. A to je transakčná daň. Bez ohľadu na to, či sa firme darí alebo nedarí, ona túto daň bude musieť platiť. A skoro každé euro, ktoré tou ekonomikou pretečie, bude zdanené. A i napriek tomu, že tá sadzba sa zdá byť maličká, 0,4%, tak bude mať obrovský výnos a dohromady by živnostníci aj firmy mali zaplatiť zhruba 690 miliónov eur na tejto dani. Za budúci rok. No, akoby za kalendárny rok. Ale ona bude platiť asi že od 1. apríla, lebo to nestihnú legislatívne pripraviť. Ale to je detail. A keby sme zobrali len tie firmy, ktoré by mali mať nejakých 640 miliónov zaplatiť, tak keď to porovnáme so zvýšením dane z príjmov právnických osôb z 21 na 22, teraz sa to bude týkať firiem, ktoré majú tržby nad 1 milión eur. Pardon, a tam iba pripomeniem, že ešte v útorok to malo byť až nad 5 miliónov a už je to na 1 milióne, že? Presne tak, ako tá schopnosť vlády zvyšovať daňové zaťaženie sa už počíta na hodiny, nie na dni. A tieto firmy by mali zaplatiť kvôli tej 22-ke 190 miliónov eur. A na dani z transakcií, finančných transakcií, chce štát vybrať 630-640. Čiže trojnásobok. Dobrý rozdiel. Trojnásobok. A my to vlastne môžeme prepočítať a hovoriť o efektívnej dani z príjmov právnických osôb, ktorá bude nie 22%, ale 25% alebo 25,5%. Keď to ako keby do toho zahrnieš aj tú transakčnú daň? Áno, áno. Takže v tom momente sa dostaneme do top trojky, top štvorky v Európe, že už len takí daňoví králi ako Francúzsko, Portugalsko, Nemecko, Malta budú nad nami vo vyššej sadzbe. Ešte, že majú tie verejné služby také horšie oproti nám. No, celá Škandinávia bude pod nami a hlavne všetci naši konkurenti o zahraničnej investície budú nižšie a my sme si ako teraz strelili do nohy a budeme sa čudovať, že prečo nám nerastie priemerná mzda, prečo kúpna sila Poľska rastie rýchlejšie ako naša. Tak tu treba byť na poplach. Snáď bude priestor, lebo no zase pripomeniem to zo začiatku, je to tak nádherne zaobalené, skryté, že toto si uvedomiť, tak že stačí to dvomi vetami a dá sa to veľmi jednoducho porozumieť, tak ako si to teraz vysvetlil, akurát, že aby ti akože tento sled dôvodov docvakol, tak to sa bežne neudeje a preto je to také nebezpečné. Takže rozhodne aj my sa budeme snažiť to ďalej posúvať, je tak? Určite áno a budeme sa snažiť vytvárať tlak, aby minimálne tá daň z finančných transakcií nakoniec neprešla. A aj keby sme mali prosiť Brusel, nech to zakáže, tak... Myslíš vyplakávať do Bruselu? Tak sa budeme snažiť. Ale tam je vlastne trochu riziko, nie? Že to ešte bude v rozpore s nejakou európskou legislatívou? To uvidíme, pretože ten zákon je napísaný tak, že keď si tie firmy presunú účty do zahraničia, tak ten zákon hovorí, tak tu daň nebude odvádzať banka, takže bank sa to vôbec nebude týkať zahraničných, ale vy budete zodpovední za to, aby ste to zaplatili. Takže obisto tým firemným revolutom, ako na sieťach už vyskakuje ako skvelý krok, ako obísť túto kulehu, tak ani to nebude fungovať, hej?
Ja si myslím, že nie a že druhý krok nevyhnutný na realizáciu tejto dane bude, že vláda definitívne zavedie elektronickú faktúru a v tom momente ona bude mať prehľad o všetkých transakciách a bude si to kontrolovať v Exceli, kto zaplatil tú daň a kto nezaplatil. Takže bude podľa mňa pomerne ťažké sa tomu vyhnúť. No, budeme to sledovať, uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. A teraz tá DPH, netreba pripomínať, ako premiér ešte na jar tohto roka sa zaklínal, že zvýšenie DPH je vymysel, že niekto tu šíri hoaxy a že také niečo by on nikdy neurobil. Niekto si vymyslel, neviem kto, ale pravdepodobne to bola Saska, že vraj chceme tu zvyšovať DPH. Ja hovorím veľmi jasne, ja som odporcom zvyšovania DPH. Tak, máme tu DPH 23%, ale hneď aj kopu výnimiek, tak ja ich tak rýchlo prejdem. Zníženie DPHčky na vybrané potraviny 5%, na niektoré ďalšie 19%, lieky a zdravotné pomôcky 5%, elektrická energia, a tu pozor, iba elektrická, žiadny plyn, keď sa hovorí o energetike, takže elektrická energia 19%, učebnice 5%, no a treba spomenúť veľký balónik, ten, čo už sme spomínali, knihy s plnou sadzbou 23%, čo bol výborný lep, na ktorý sa verejnosť aj médiá veľmi intenzívne lapili a teda odpútal tú pozornosť od napríklad finančných transakcií, firemných daní alebo aj sociálnych odvodov. Keď hovoríme teda o takomto veľkom mixe tej DPHčky a tak rozdielných sadzieb, čo toto spôsobí, tento chaos? Tak, ten chaos vytvára vždycky priestor na obrovské byrokratické náklady na strane plácov, na strane finančnej správy, ktorá to bude vyberať. S neprehľadným a byrokratickým systémom sa zvyšuje pravdepodobnosť podvodov na DPH a ovplyvní to ceny a predovšetkým to znamená zvýšenie základnej sadzby DPH, ktorá je ako v regióne v takých krajinách, ako je Slovensko, extrémne vysoká, pretože v Maďarsku je síce sadzba DPH 27%, ale zase daň z príjmov firiem je 9%. Aj daň z príjmu fyzických osôb je nižšia. Takže tam urobili ten trade-off, ale u nás žiadny trade-off nenastal. My sme rovno dostali najvyššiu sadzbu. My sme mali trade-on. No. Áno. No presne pri tomto, kedysi sme mali ten slavný titul Tatranského tigra a rovnú daň. Teraz to skôr pôsobí, ako by sa z nás v priebehu rokov, ja som dlhšie nad tým rozmýšľala, nakoniec mi pomohol náš kolega Rišo, ktorý má cenu štátu pod palcom, že sa z nás stala taká nešťastná podtatranská panda. Vieš, taká tá panda z videí, ktorá sa furt padá, nejako sa kotúľa, furt musí niekto zachraňovať, že ona vlastne tým, že sa takto nemotorne kotúľa, tak ona chudia to sa zabije sama, hoci jej nič nehrozí. No tak furt nám niekto takto musí pomáhať, tu Európska komisia, Maastrichtský limit na dlh, maximálne 60% HDP a pravdepodobne aj nejaké ďalšie, ktoré ja teraz nie som schopná vymenovať. Ako, kam sa toto celé uberá? Že ono to pôsobí ako hrozná katastrofa, že kedysi to vyzeralo celkom fajn, no a teraz, že to ide hrozne dole vodou. Ide to dolu vodou. Netreba to zase vnímať tak, že na budúci rok potopa. My vlastne takýmito krokmi najviac postihujeme budúce generácie, ktoré budú mať ďaleko horšiu štartovaciu pozíciu. Je to proste o tom, že či ekonomika rastie o 2% alebo 1,5%. Je to obrovský rozdiel za 50 rokov alebo za 100 rokov a tá o 2% rastúca krajina je proste medzi bohatými alebo najbohatšími, tá o 1,5% je medzi stredne bohatými. A to je radikálny rozdiel. A to je najväčší problém, že toto ľudia nevnímajú, politici to ignorujú, majú štvoročný cyklus. A zvýšené platy. Tak, a keď sa povie, že spomalený ekonomický rast, tak na to ľudia reagujú, že my sa s grafom nenajeme. Áno, áno. A je to ako základné školy, toto musia učiť ľudí od začiatku, že čo to je zložený úrok a prečo ekonomický rast je tak dôležitý. Prihláste sa do ekonomickej olympiády. Práve sme spustili ďalší ročník pre stredné aj základné školy. Tak po tejto vhodnej reklame, ktorá spontánne vznikla, ešte jednu vec tu mám. K tomu všetkému, čo už odznelo, sa včera potvrdilo, že odborári sa dohodli so štátom a že zamestnanci verejnej správy budú mať platy valorizované o 5%, ale teda až od roku 26, ale aj v 25. roku majú čosi dostať. Myslím, je to 800 eur pre každého. Ako toto zamieša karty v tom konsolidačnom balíku? Keď sa bavíme o tej odmene budúcoročnej, tak to je niekoľko 100
miliónov eur. A to znamená, že časť toho konsolidačného balíka bude slúžiť aj na toto, na vyplatenie týchto odmien, ale dôležitejší je ten rast platov v tom nasledujúcom roku, ktorý môže mať cenovku kľudne 500 miliónov aj viacej eur. A je teda jasné, že ten konsolidačný balík bol navrhnutý tak veľký aj preto, aby v ňom bola rezerva na financovanie takýchto položiek. Takže vlastne na ďalšie míňanie. A teraz ešte jednu zaujímavosť. Dôchodcovská inflácia by podľa ministerstva financií mala stupnúť 5,6%, viacej ako klasická inflácia. A my vlastne valorizujeme dôchodky o dôchodcovskú infláciu, takže sme si zdvojnásobili výdavky na zvýšenie dôchodkov o 2 roky práve. A to bude práve ten rok 2026 alebo 2027, keď ten štát bude potrebovať viac peňazí na zvyšovanie dôchodkov. A opäť to možno pripísať tomu balíku. Takže to sú také nepriame efekty, ktoré tam musia byť. K tej inflácii ešte mám jednu otázku, ale predtým predsa len, keď hovoríme iba na opäť pripomenutie o zamestnancoch verejnej správy, tak tam sa rátajú aj učitelia, aj policajti, aj všetci úradníci. To sú všetky tieto skupiny, áno? Nie. Úplne nie, pretože odborárske vyjednávanie je také komplikované. Samostatné vyjednávanie majú policajti, samostatné takže majú silové zložky. Zdravotníci, mm-hmm. Áno, áno, samostatné majú úradníci, samostatné sa vyjedná, alebo samostatné ako zamestnanci verejnej správy sú pokrytí nejakou kolektívnou zmluvou vyššieho stupňa. Je v tom trošku chaos a není to úplne tak, že všetkých 400 tisíc dostane rovnako. Takže koľkých by sa asi malo týkať to 5-percentné valorizovanie? To neviem presne. Takže môže byť, že v tom budú rozdiely, hej? Že niektoré skupiny budú mať valorizáciu o trochu nižšie percento, ale zvýšené by mali mať všetci? Áno, určite. OK, a teraz späť k tej inflácii. Dobre si mi nahral, toto je moja ďalšia otázka. Jednak ten rast cien, ako už vieme, spôsobený nielen vyššími firemnými daňami, ktorý sa samozrejme premietne aj do cien produktov alebo služieb a teda ich zase zaplatia aj zákazníci, teda bežní občania, ktorých podľa tej vlády sa tieto vyššie firemné dane samozrejme nemajú týkať. Jasné, že sa týkať budú. Takisto priame zvýšenie DPH a tam akože priamo ten človek to už sa s tým stretne na tých vyšších cenovkách. No a tak sa natíska aj tá otázka budúcej rastúcej inflácie, že vlastne dá sa povedať, že okrem zvýšených cien priamo tými opatreniami porastú o ďalší kus kvôli tomu, že práve takéto opatrenia boli navrhnuté, že vlastne tie opatrenia okrem samotného zvýšenia cien vyvolajú aj oveľa vyššiu infláciu? Položila si tú otázku takým spôsobom, že či okrem zvýšenia cien bude aj inflácia a teraz otázka je, že čo presne rozumieme pod tými pojmami, že či sa bavíme o zásobe peňazí, ktorá vplyvom zmeny úrokovej sadzby rastie a teda vedie k zvyšovaniu cien, čo štandardne považujeme my za infláciu, alebo sa bavíme o raste cien, ktorý je ovplyvnený faktormi, ako sú napríklad dane a aký bude výsledok. Takže áno, snažila som sa rozdeliť to na tieto dve časti, že rast cien, napríklad zvýšená DPH, jasné, že tá cena bude vyššia, takže toto som myslela, ak som to pomenovala správne, ak nie je opravma, ako rast cien a potom, že vlastne v tom ako keby následku to bude znamenať aj infláciu, že teda zníženie hodnoty peňazí. No, toto je vlastne ten istý efekt. Ja by som do toho doplnil ešte to, že tá daň z finančných transakcií, ona zvýši daňové zaťaženie firiem, povedzme, o šestinu alebo sedminu. A to znamená, že o šestinu alebo sedminu klesne výnosnosť investovaného kapitálu. A firmy, ktoré si to budú môcť dovoliť, to preniesú do cien. Že to nejde len o DPH, ale ide tu aj tie ostatné zmeny, zvyšovanie sadzby dane z príjmov právnických osôb alebo zavádzanie tých nových odvodov pre energetické firmy, pre rafinériu a podobne, tak oni sa to nejakým spôsobom to budú chcieť preniesť do cien. Takže to, že ľuďom klesne kúpna sila ich úspor, bude spôsobená celým tým balíkom daní, nielen DPHčkou. DPH bude mať ako najsilnejšiu váhu, pretože to je priame zvýšenie tej ceny. Tie ostatné sa tam prenášajú nejakým spôsobom, ale všetky sa prejavia. Takže aj ten občan, ktorého si vysníva ľavicový politik a bude o ňom hovoriť, že polovičku peňazí dá za potraviny s 5-percentnou sadzbou a potom už nemá žiadne iné výdavky, lebo si poskytuje všetko sám,
tak aj ten to nakoniec pocití, pretože v tých cenách potravín sa tiež prejaví to, že obchodníci budú mať vyššiu sadzbu dane a že aj oni budú musieť platiť daň z finančných transakcií. Jasné, no darmo, že tam bude DPHčka napríklad tých 5% na vybrané potraviny, je jasné, že tá cena tých potravín sa nezníži o ten rozdiel, že 20% versus teraz tých 5 na tie vybrané potraviny, ale že tam proste ten rozdiel v cene bude oveľa menší ako rozdiel v tých percentách, že? Áno. Dobre, no a na záver, vládne opatrenia vraj ozdravia verejné financie teda o 1,7 miliardy eur a tá ďalšia miliarda, ktorá zostáva do tých 2,7, čo má zabezpečiť ten balík, sa použije na iné účely. A ako to teda bude, že čo to má, čo to vlastne znamená? Ty už si to naznačil, že tam nejaké pridanie tým zamestnancom verejnej správy, že to bude asi nejaká časť tej jednej miliardy na iné účely, alebo vieme o tom viac? Nevieme o tom dosť. Dozvieme sa to vlastne, až keď predstavia návrh rozpočtu verejnej správy. Vtedy budeme vedieť, že aký výsledný deficit vlastne cieľujú a koľko na to potrebujú peňazí. Tohto roku by mal byť ten deficit nižší, ako sa pôvodne plánovalo. Čo by mohla byť dobrá správa, hej? Aj keď to nemusí byť ako, nechcem sa tu raz púšťať do štrukturálnych deficitov, ale tam existuje viaceré vysvetlenia, ako ten konsolidačný balík môže byť veľký práve preto, aby bol jednorázový, aby to mali proste za 2 mesiace sfuknuté a pomáhal im aj nie v konsolidácii na 25, ale na 26. Lebo 26 už bude rok pred voľbami, a politický marketing hovorí, že ako rok pred voľbami nezvyšujú dane, pretože... No nie, vtedy už máš vlastne kampaň. Áno, áno. Takže toto môže byť jedna stratégia. Druhá vec je, ako som spomínal, už vedia, že budú musieť zvyšovať platy zamestnancom verejnej správe. Nevedia ich prepustiť dosť na to, aby to zafinancovali tým prepušťaním. A zároveň vedia, že budú musieť viac zvyšovať dôchodky kvôli vyššej dôchodcovskej inflácii. A možno si tam chcú nechať nejaké stovky miliónov na nejaké super nové priority ako pneumatiky zadarmo pre dôchodcov. Áno, ako tie vlaky zadarmo pre policajtov. Dobre, na záver, ak si má človek zapamätať to najpodstatnejšie, keď sa bude večer s kamošmi pri pive baviť a spoločne budú hromžiť na ten krutovládny balíček, čo by si si ty tak prial, keď si predstavíš takého modelového bežného človeka, že teraz, hej, jasné, že sa o tom budeme rozprávať večer, kdekade je doma. Čo by si si tak vlastne ty predstavil a túžil, aby tam zaznelo? Zdá sa, že vláda sa spolieha na zvyšovanie DPH, ale v skutočnosti vláda dáva brutálny záber podnikateľskému sektoru, pretože dohromady, keď napočítame tie dane, ktoré musí zaplatiť podnikateľský sektor, tak je to o mnoho viacej, ako chce vláda vybrať na zvýšenej DPH. A opäť je to útok proti budúcemu ekonomickému rastu a je to nástroj, ktorý zabezpečí nižšie zisky na Slovensku, menší záujem zahraničných investorov a pomalší rast slovenských miest. Takže namiesto 23% DPH na knihy je dobre spomenúť trebárs tú transakčnú daň, hej? Transakčnú daň, zvýšenie sadzby dane, aj tú selektívnosť a aj to zvyšovanie odvodov pre kvalifikovaných ľudí. Áno, áno. Dobre, už som síce povedala, že toto bol odkaz na záver a teraz info na záver. Myslím, že už teraz môžeme spomenúť, že síce je to ešte len v procese, ale že chystáme seminár pre novinárov, kde detailne predstavíte celý ten konsolidačný balík s poriadnou analýzou a presnejšími prepočtami. Ako by si toto ešte rozšíril tú pozvánku? Na tom seminári vysvetlíme ekonomické dopady týchto opatrení viacej, ako sme mali teraz možnosť. Budeme mať, dovtedy to budeme mať už načítané, budeme lepšie poznať východiská a budeme sa môcť venovať súvislostiam medzi tými jednotlivými opatreniami. Tak, ďakujem veľmi pekne. Aj o tomto seminári budeme informovať a budeme sa už teraz tešiť. A tebe, Radkis, ešte raz ďakujem. Budeme sa tešiť aj na vaše komentáre. A ja ďakujem za rozhovor a pekný deň do tej Bratislavy. Sme radi, že ste si na svojich 40 minút vybrali práve tento podcast.
Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.